Jsem rád, že jsme se dohodli. No tak, jako jsem ti už povedal, když to nebude iba jedna fľaštička, ale dohodneme se v jiných veciach. Urobím všetko preto, aby to tak dopadlo. Dobre. Pani rejiteľka, som sa tak zlákla. Prepáčte, to ma mrzí. Môžem na sekundičku jednu takú prezentáciu vám chcem pustiť. Môžeme do zasadačky, prosím? Čože? Akú prezentáciu? Na čo? Je to veľmi diskrétne, nechcem to tu na chodbe. Dobre, dobre. Vy ste sa zbláznili. Situace je vážná, paní ředitelka. Zuzine staré způsoby jsou dysfunkčné, Rebeka nechce být primárkou a ľudia se búria. Jsou rozladení, nespokojní. A je tu někdo, kdo chce bojovat proti tomuto marazmu. Aha, a to máte být jakože vy. Ano, mám prezentaci, můžem. Dobré, máte na to 5 minut. Ďakujem. Doktorka Vargová, prosím vás, Rebeka, pojďte se mnou do zasadačky. Máme tam prezentaci. A o čo jde? Doktor Mišiak chce být primárom. Jaj, pani riaditeľka, tak to ste nemali takto nahlas. Tako nahlas, ja som to povedala ticho. Poďme, máte na to 5 minút, ja nemám čas. Poďme.